Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života, veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätá Nikoleta, oroduj za nás. Svätí anieli strážcovia, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemôci večný Bože, Ty posieláš na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti a vytrhol nás temnot a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval duch Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa a kráľuje na veky vekov. Amen. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobnicu Nikoletu, veď si ju vo viere cirkvi povolal prameňu znovu zrodenia, aby mala život večný skrze Krista nášho Pána. Amen. Pýtam sa vás, zriekate sa zlého ducha? Aj všetkých jeho skutkov zriekam. Aj všetkých jeho pokušení zriekam. Veríte v Boha Otca Všemôceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného, pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela v život večný? Verím. Toto je viera naša. Toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame na našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Chcete teda, aby bola Nikoleta pokrstená v tejto viere? Amen. Dajte do ťažia počtu. A musíte ležať, takže. Musí ležať. Ešte labočka, slúšaj ešte tvoje. Nikoleta. Jedna krstná kúrnosť. Pozvorka. A ty išla sem lievať na bojku. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krízmou spásy, aby si bola údom Krista, kňaza, proroka a kráľa, mal život večný. Amen. No poprosím košielku. Nikoleta, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rucho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesla nepoškodené do života večného. Amen. Príjmite svetlo Kristové. Milí rodičia, krásni rodičia, vám sa zveruje toto svetlo.
Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovo, ako dieťa svetla vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. A teraz sa modlíme modlitbu, ako nás naučil náš Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Rodičia, poďte sem pred oltár aj s dieťaťom. Tu len ostatne tam pred podchodom. A opakujte po mne: Bože, žehnaj naše dieťa, Bože, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osobu.